Prvé dni majú školáci za sebou, niektorí sa adaptovali rýchlejšie, iní pomalšie, aby ste aj vy a aj vaše ratolesti zvládli ich návrat čo najlepšie a bez zbytočných problémov. Pozvala som si do štúdia psychologičku, ktorá dá rady ako na to. Som rada, že moje pozvanie teda dnes prijala magistra Silvia Pokusová, s ktorou sa na túto tému budem rozprávať. Dobrý deň. Dobrý deň. Aká je teda tá doba alebo to obdobie možno potrebné na to, aby to dieťa zvyklo na ten prechod z letných mesiacov, z takého voľného režimu, možno až nič nerobenia, práve na tie povinnosti a teda ten školský čas? Ono je to, povedala by som, také veľmi individuálne. Závisí od toho, že aké je to dieťatko, že či sa na tú školu teší, lebo predsa tá škola prináša aj tých kamarátov, nejaké tie iné deti, niektorých škola baví viac, niektorých baví menej, takže z tohto hľadiska je to veľmi, veľmi individuálne. A závisí od toho, že ako skoro sa vlastne pripravujú na tú školu. Že ja odporúčam už počas tých letných prázdnin niečo, nejaké školské povinnosti robiť, niečomu takému školskému sa venovať, aby potom to pre nich nebolo také náročné, áno. Ale tak teda približne o tom čase, ako možno od toho najmenšieho rozpätia alebo nejakého teda intervalu až po ten najväčší, že o akom čase sa rozprávame, či je to mesiac, či je to menej, či je to viac, koľko je to týždňa. U niektorých detičiek to môže byť ten prvý týždeň, je taký najnáročnejší. Hlavne sú to aj tie pondelky, ktoré sú také náročné po tých víkendoch, kedy deti trávia čas voľne s rodičmi, niekde v prírode, niekde na výletoch a tak ďalej. A u niekoho to môžu byť aj týždne, že môže to byť aj viac týždňov, môže to byť aj mesiac. Takže vieme, ako no hlavne teda rodičia vedia ovplyvniť ten návrat. Tu už ste teda napríklad spomenuli, asi teda to značí, teda keby sa v tom lete nejakým spôsobom tej škole jemne venujú, tak asi to bude jednoduchšie, tak teda vieme to ovplyvniť, ak áno, ako. Vieme to ovplyvniť tým, že rodičia by mali venovať pozornosť týmto detičkám a mali by sa s nimi rozprávať. Mali by sa s nimi rozprávať o tom, že ako vnímajú ten nástup do tej školy, aké je to pre nich, mali by si ich aj všímať, že ako sa správajú, či sú také tenznejšie, či sú také možno také napätejšie, alebo sú také prirodzenejšie, a pýtať sa ich, že ako sa teda tešia do školy, či sa tešia, ako sa cítia. Čo si myslia, hlavne čo sa týka detí, ktoré idú prvýkrát vlastne do tej školy, tak pýtať sa ich, čo si o tej škole myslia, že čo sa v tej škole bude robiť. Že ja vlastne hlavne odporúčam rodičom, aby viacej sa pýtali tých detí, a aby zistili, aká je tá ich predstava o tej škole. A hlavne, aby ich nestrašili na tú školu. To znamená, ako ich nestrašili. Aby im nehovorili, čo sa teda väčšinou stáva, aby im nehovorili, že tam budú musieť poslúchať, tam budú musieť počúvať pani učiteľku, tam budú musieť sedieť v lavici a budú mať veľa, veľa povinností, už nebudú mať voľný čas a tak ďalej a tak ďalej. Čiže aby im neuvádzali také odstrašujúce príklady, ale skôr také tie príklady toho, že budú tam rôzne deti, tak ako v tej škôlke, takisto aj v tej škole, z ktorých si budú môcť vybrať, ktorí sa im budú páčiť viac, ktorí možno menej, s tými sa nebudú musieť nejako kamarátiť, možno si nájdu nejakých lepších kamarátov, budú tam nejaké pani učiteľky, ktoré by bolo dobre, keby rodičia dopredu poznali, teda, že hlavne to sa týka tých detí, ktoré prvýkrát teda idú do tej školy, aby poznali tú pani učiteľku, ktorá sa tam bude venovať tým ich deťom. Čo sa deje s tou detskou psychikou práve v prípade, že teda rodič pristupuje tak, že to dieťa nejakým spôsobom straší a teda práve robí to, čo ste povedali, že nemá robiť? No týmto spôsobom vytvára nepriamo ten rodič akoby takú nedôveru voči druhým ľuďom zo strany toho dieťatka. Čiže takú tú nedôveru voči dospelákom, voči tým učiteľom, voči tomu prostrediu, ktoré tam vlastne bude. Čiže toto všetko vychádza hlavne zo strany tých rodičov. Tí rodičia by mali prenášať na tie svoje deti, ale nielen slovne, ale aj tým, ako sa správajú, ako hovoria na tie deti, ale aj samozrejme obsahovo, aby im prenášali také niečo pozitívnejšie, to, ako vnímajú vlastne tú školu, aj keď mohli mať aj oni nejaké negatívne skúsenosti, každý z nás mal aj nejaké negatívne skúsenosti so školou, ale aby sme sa skôr orientovali na to pozitívne, že čo sa nám v tej škole páčilo, čo sme sa v tej škole všetko mohli naučiť, ako sme sa v tej škole posúvali, ako sme získavali nových a nových kamarátov z roka na rok, alebo potom keď je tam ten prestup vlastne na ten druhý stupeň, tak zase nejaký noví možno kamaráti, keď sa to tam aj mení, nové učiteľky, noví učitelia, že aby, ale hlavne teda, že tie deti
naozaj sa tam môžu niečo nové naučiť. Uh-huh. A kedy sa s nimi začať rozprávať o tom, keď sú teda tie prázdniny, odporúčate už vtedy a nechcú určite o tom ani počuť o tej škole, tak je to už asi ten druhý mesiac, asi august, kedy teda približne už polovička augusta, alebo ku koncu stačí týždeň predtým, aké je to vhodné obdobie. Závisí od toho, že či sú to deti presne, ktoré sa napríklad nechcú o tej škole rozprávať, ale to je tiež z nejakých dôvodov, že sa nechcú o tej škole rozprávať. Túto tému by som určite odporúčala potom tým rodičom otvoriť, že o čom je to, že nechcú sa o tej škole rozprávať. Že aby prišli na ten dôvod. Áno, aby prišli na ten dôvod, že vlastne čo za tým je, čo môže za tým byť nejaký strach, nejaká obava. A toto vlastne môžu presne od tých detí zistiť, že aký je tam ten strach, s čím je ten strach spojený, aká je tam tá obava, s čím je tá obava spojená. A potom môžu poskytnúť tomu dieťaťu také tie reálne informácie o tom, že či je ten strach reálny, ktorý to dieťa jednak prežíva. Samozrejme, ten strach je v poriadku, pretože deti sa môžu aj báť, deti môžu mať aj obavy, tak ako my dospelí, čiže každá táto emócia je v poriadku. Ale treba sa tomu povenovať, čo za tým je, alebo čo je za tým napríklad odporom, alebo za tou nechuťou ísť do tej školy. Že čo sa im na tom napríklad nepáči, že tam pôjdu. Čiže aj tomuto sa treba viacej povenovať. A vďaka tomu vedia zistiť viac od tých detí. A teda ten čas, tie, ktoré sa majú problém otvoriť, tak by to mali s nimi možno riešiť aj v podstate hneď, keď na to prídu. A tie, čo nemajú problém, tak kedy začať to dieťa pripravovať, teda už alebo keď začne ten august, že sa do neho prehúpnú, už aby sa tak tomu času vyjadrili. Toto by som tak rozdelila, že závisí od tých detí, ktoré idú napríklad prvýkrát do školy a od tých detí, ktoré len majú prázdniny a také deti si potrebujú od tej školy aj oddychnúť. Čiže tam by som hneď ten prvý mesiac sa s nimi nerozprávala znovu o tej škole, keďže oni tiež potrebujú, tak ako my dospeláci, keď máme dovolenku, tak potrebujeme dovolenkovať, neriešiť prácu. Takisto aj tie deti, keď začínajú tie prázdniny, ten prvý mesiac, tak deti si potrebujú od tej školy oddychnúť. A tam by som začala tie deti pripravovať trošku neskôr na tú školu. Ale zase závisí od toho, že či oni niečo spomínajú ohľadom tej školy, že či tam prichádzajú presne tie vyjadrenia spojené s tým, že týždeň alebo už len krátko budem doma a potom zase musím ísť do tej školy. Čiže toto je vlastne tá jedna skupinka a tá druhá skupinka sú deti, ktoré idú prvýkrát vlastne do tej školy. Tam závisí od toho, že či detičky navštevovali jasličky, materskú školu, ale väčšinou teda tú materskú školu, tú škôlku áno. Tak tam už ten nástup do tej školy je jednoduchší v tom, že už nejaká skúsenosť s nejakým novým prostredím a socializáciou. A so socializáciou už tam je. Aj keď je tam rozdiel ten, že v tej škôlke je to väčšinou ešte také hravé, že tam sa tie deti väčšinou hrajú. Je tam aj taký voľnejší režim, aj keď nejaký režim tam je, nejaké pravidlá tam sú. Čiže už tie deti mali byť zvyknuté na nejaké pravidlá, na nejaký režim. Ale samozrejme tá škola už prináša to, že tam už je tých povinností viac, už sú tam povinnosti, úlohy. Čiže je to v niečom iné. A takéto deti by som teda odporúčala rodičom týchto detí už aj skôr možno ísť pozrieť to okolie napríklad tej školy. Všimnúť si, že čo tam je pekné, v akom prostredí to je, ísť sa tam poprechádzať, zoznámiť sa ideálne aj s tou učiteľkou, alebo teda vedieť, že do akej triedy to ich dieťa pôjde, akú učiteľku bude mať, alebo aký je tam riaditeľ, riaditeľka. Čiže toto by si mali zisťovať tí rodičia, aby vedeli dať zase tieto informácie poskytnúť tým deťom. No a tak keď sme teda aj pri tom lete, aby sme sa vedeli prehúpnúť do toho režimu, ako sa má teda nastoliť, aby sa im ľahšie nastupovalo, ako by malo vyzerať podľa vás to leto, keď aj možno nejakou hravou formou, to aj u vás je známe, teda, že aj sa venujete špecializácii deťom vlastne s tou hrou, k tomu sa tiež dostaneme, tak vlastne ako by to malo vyzerať v tom lete teda a čo robiť s deťmi, prípadne nerobiť, aby ten návrat bol naozaj plynulý a mohli sme si povedať potom, ako ten režim má vyzerať v septembri. Jasné. Tam je dôležité, aby rodičia nezišli z tej cesty toho už nejakého vytvoreného režimu, ktoré tie deti mali v tej škole.
My odporúčame aj u detí, ktoré ešte napríklad nechodili do školy, ktoré teda z tej škôlky len prvýkrát idú do tej školy, tak aby si už na nejaký režim tie deti začali zvykať. Čiže aby ten režim bol pevný, stabilný, aby, ja neviem, ráno stávali väčšinou v rovnakom čase, aby mali spoločné raňajky, alebo teda tiež v rovnakom čase, takisto obed, takisto aj ten priestor na tú voľnú hru. A aby v tom dni aspoň hodinku denne mali aj nejaké tie edukačné, nejaké buď hry alebo nejaké úlohy. Nemusia to byť hneď pracovné listy, pracovné zošity, ale môžu to byť aj nejaké hrové interaktívne hry s rodičom, kde sú zapojení aj rodičia. Alebo to môžu byť pri tých maličkých detičkách, ktoré vlastne len nastupujú do toho prvého ročníka v období toho 6. 7. roku, tak tam by to mohli byť aj nejaké domáce činnosti, nejaké domáce práce alebo nejaké záhradkárske činnosti, práce, kde zase im pomáhajú tieto činnosti aj pri rozvoji jemnej motoriky a tak ďalej. Aby podporovali zase pozornosť, ktorá je potom už v tej škole veľmi dôležitá, aby deti mali tú výdrž pozornosti dlhšiu, aby dokázali sa dlhšie sústrediť. Čiže aby sa venovali aj takýmto hrám alebo takýmto aktivitám, kde aspoň tú hodinku necielene sa deti na niečo sústredia. A čo tí starší žiaci, ale stále môžeme rozprávať o tej základnej škole, na tej strednej to možno bude o čosi teda menší problém, alebo ak to môžeme teda tak definovať. A čo teda možno napríklad aj tí siedmaci, osmaci, mali by písať možno diktáty, niektorí rodičia povedia, že teda nejaký diktát musí byť, nejaké príklady možno z matematiky, aký máte názor na toto? Ja úprimne by som, ono tie prázdniny majú svoj význam a svoje opodstatnenie pre tie deti, čiže naozaj si potrebujú od tej školy oddychnúť, obzvlášť už títo na tom druhom stupni. Takže tým by som nechala taký naozaj voľnejší režim. Nech si od tej školy oddychnú, nech sa vyhnú aj tým úlohám, tým povinnostiam. Samozrejme, že ak ide o deti, ktoré majú ťažkosti v tom učení, môže to byť aj deti, ktoré majú nejaké poruchy učenia, či už na prvom alebo na druhom stupni, tak aby z toho úplne nevyšli, tak urobiť s nimi aj takú nejakú dohodu, že ktorý deň v týždni si urobiť možno nejaký ten diktát alebo nejakú úlohu alebo niečo podobné. Ale skôr som naklonená tomu, že ten režim by mali mať cez tie prázdniny taký voľnejší na tie aktivity, ktoré ich bavia, na to, aby sa odreagovali naozaj od tej školy. No a potom, keď teda plynulo, prejdeme do toho septembra, existuje nejaký model možno podľa vás, ktorý by mal teda byť funkčný, aby presne zvládli obidve tie strany tú adaptáciu čo najlepšie, najľahšie a bez problémov? Ako by to malo vyzerať? No tam zase závisí od toho, že či sú to tie maličké deti, ktoré sú potom sprevádzané aj tým, že sú tam nejaké obavy, nejaké strachy spojené s tým, že je to vlastne prvýkrát, je to neznáme prostredie, tak tam je dôležité byť tým deťom podporou, dať im porozumenie, pochopenie, keď prinesú akúkoľvek emóciu spojenú, akákoľvek emócia je v poriadku, ktorú prinesú, či je to strach, či je to hnev, napríklad spojený s tým, že musím ísť do školy. Čiže vždy treba vyjadriť tým deťom to porozumenie, pochopenie tým spôsobom, že je to v poriadku, že sa hnieváš, alebo je to v poriadku, že máš strach, alebo že si smutný, že už ideš do školy a budeš tam tráviť väčšinu času. Zase závisí od toho, že o čo tam ide, že či tam ide o to odlúčenie od tých rodičov, že keď sú to tie malé detičky, ktoré boli väčšinu času s tými rodičmi, že napríklad aj v škôlke mali ten čas skrátený, že mali len poldennú starostlivosť a ja neviem, na obed chodili domov alebo po obede, tak v tej škole, ale tiež ako ten čas tam nie je taký zase dlhý v tých prvých ročníkoch, tak sa môžu presne zase pýtať toho dieťatka, že o čo tam ide, že z čoho majú ten strach, alebo z čoho sú takí najviac smutní, alebo čo im bude najviac chýbať. Čiže už to potom, že tie deti o tom hovoria, o týchto emóciách, o tom, čo prežívajú, tak už to im pomáha spracovávať vlastne ten nástup do tej školy, alebo to, čo si predstavujú, alebo tie obavy, ktoré tam môžu mať. A môžu potom tí rodičia s nimi hľadať zase nejaké stratégie. Či už sa to týka toho strachu, alebo toho, že im bude ten rodič, alebo obaja rodičia chýbať,
tak môžu hľadať napríklad nejaké stratégie, ktoré im pomôžu tým deťom, aby to odlučenie od tých rodičov, ten strach z toho odlučenia, ľahšie zvládli potom. Mm-hmm. K týmto deťom sa ešte vrátim, ale môžete ešte dopovedať teda tie staršie deti, že keď sú to nie napríklad tie deti, ktoré by prvýkrát išli, ale teda už sú zvyknuté, ale možno tá otázka bude pasovať aj ku nim, že vlastne čo v prípade, že sa im nechce a ten argument u rodičov nie je práve to odlúčenie, ale to, že buchnutým perom o ten zošit odsunú, že jednoducho mne sa nechce učiť a chcem to voľno, chcem sa hrať alebo v dnešnej dobe možno pozerať televíziu. Áno, aká by mala byť tá reakcia, čo máme robiť? Áno. Presne, tam môže byť tá potreba za tým spojená s tým, že chcem zostať v tom režime, ktorý som mal doposiaľ, ktorý som mal doteraz, chcem sa voľne hrať, nechce sa mi učiť, nechce sa mi byť v lavici, nechce sa mi niekam ísť alebo niekam vstávať a tak ďalej, že sú deti, ktoré majú napríklad ťažkosti s tým ranným vstávaním, sú deti, ktoré im robí ťažkosti byť v tom prostredí, alebo teda byť tam tak dlho, alebo teda sedieť, obsedieť v tej vlastne lavici. Alebo to môžu byť presne tie povinnosti, tie úlohy, alebo teda udržovať tú pozornosť na niečo, na nejakú učiteľku. Tak zase závisí od toho, že o čo tam ide. Ale väčšine detí ide o to, že im chýba tá voľnosť, že im chýba tá voľná, neriadená hra, ktorá sa zase dá poskytnúť deťom po tej škole, že vieme tie deti ubezpečiť, že ja, alebo teda najskôr prijať to, že ja viem, že sa ti tam nechce, najradšej by si bol doma, najradšej by si bol vonku na ihrisku, alebo so svojimi kamarátmi, alebo pozeral telku, alebo čokoľvek, ale tak, ako napríklad ja, ako mamina, chodím do práce, tak ty chodíš do školy. Aj mne a zase možno aj zdieľať s tým dieťaťom také vlastné pocity spojené s tým, že aj mne sa stáva, že do tej práce sa mi veľakrát nechce, ale do tej práce potrebujem ísť. A tak ako ja potrebujem ísť do tej práce, tak ty potrebuješ, alebo teda deti chodia do školy. Čiže toto brať ako takú hotovú vec, že jednoducho ide sa do tej školy, ale predtým vyjadriť to porozumenie, to pochopenie tomu dieťatku, že verím ti, že sa ti nechce, ale aj fakt s takým emočným zaangažovaním sa, že verím ti, že sa ti nechce, najradšej by si bol doma, najradšej by si sa hral s autami, alebo išiel von na ihrisko, alebo ležal v posteli, alebo pozeral telku, alebo hral hry, ale od zajtra je čas teda do tej školy nastúpiť, alebo o týždeň je čas do tej školy nastúpiť. A potom, keď škola skončí, môžeme ísť, ja neviem, kam budeš chcieť, že motivovať aj to dieťa tým, že keď tá škola skončí, alebo keď to vyučovanie skončí, tak urobiť si s nimi nejaký buď výlet, alebo ísť s nimi niekam von, niekam na ihrisko, do prírody. Veľmi neodporúčame to, čo sa reálne ale deje, že rodičia, keď vyzdvihnú dieťa zo školy, tak s ním idú hneď po nejakých povinnostiach, že idú napríklad na úrad, alebo idú do obchodu a potrebujú niečo nakúpiť, alebo idú do banky a tak ďalej, na poštu. Toto deti po tej škole ťažko zvládajú. Lebo je v nich ten pretlak emócií kvôli tomu, že v tej škole tie emócie nemôžu až tak voľne ventilovať, nemôžu ich tak voľne akoby prežívať, dostať von zo seba, alebo aj tie potreby. Áno, vlastne aj tie emócie, aj tie potreby sú potlačané v tej škole, alebo aj v tej škôlke, aj keď tam je väčší priestor na hru. Čiže preto odporúčame ísť potom po tej škole niekam von, niekam, kde deti sa môžu vyventilovať, naháňať, niekam na ihrisko alebo do nejakých tých parkov za. Áno, parkov alebo nejakých tých kútikov detských, kde teda môžu aj tým pohybom sa odreagovať, vyventilovať, majú tam tú voľnosť. A ja sa vrátim k tej otázke, ale stále k tomu písaniu napríklad tých ovalikov, alebo jednoducho písaniu úloh, rátaniu, keď sa už ocitneme doma a to dieťa nám spraví to, že nám to odhodí, nechce a chce to voľno aj doma. Aký postoj by mal ten rodič zaujať? Mal by trvať na tom, že teraz to dopíšeme bez ohľadu na to, že sa ti nechce presne tou technikou, o ktorej tu rozprávate, ani mne sa nechce? Alebo tomu dieťaťu má vysť ústrety a povie dobre, napríklad sa vrátime k tomu o hodinu, o pol hodinu, čo je dobre urobiť alebo neurobiť? Áno, toto je už taká otázka nastavovania si tých hraníc v tom domácom prostredí. Ja úprimne odporúčam rodičom a hlavne v tých prvých ročníkoch detí
učiť sa alebo venovať sa tým školským povinnostiam úplne bezprostredne, ale keď už sa vrátia na, ja neviem, z nejakého ihriska domov, tak urobiť tie školské povinnosti, tie úlohy čo najskôr. A to z hľadiska tej pozornosti, že tá pozornosť už potom klesa. Čím je neskoršia hodina, tým aj sú deti unavenejšie, tým aj tá ich pozornosť klesá a ťažšie sa im potom vrácia k nejakým úlohám alebo riešia nejaké úlohy. Čiže ja odporúčam čo najskôr. Alebo potom ísť takouto cestou, že urobiť s dieťatkom, závisí zase od veku, ale dá sa to aj v tom nižšom veku, takú dohodu, ale teda opýtať sa aj toho dieťatka, že pozri, Miško alebo Ferko, chcel by si urobiť úlohy hneď po tom, čo prídeme domov, alebo si chceš, ja neviem, na hodinku, na dve hodinky oddychnúť a robiť si úlohy, potom je na tebe, ako sa rozhodneš a čo si vyberieš. Ale keď už sa to dieťa nejako rozhodne, čiže zažíva si v tomto prístupe vlastne to, že ja sa môžem rozhodnúť. Že to je jeho voľba. Áno, je to jeho voľba, že čo mi vyhovuje viac. Že či mi vyhovuje viac hneď po tej škole alebo po tom ihrisku, alebo dať si doma taký kľud, ísť pozerať telku, od ktorej sa ale potom ťažko odtrháva, alebo teda od iných činností. A potom sa venovať teda tým školským povinnostiam. Ale keď už sa to dieťatko nejako rozhodne, tak už v tom zotrvať. A to je presne tá téma tých hraníc, že byť v tom dôsledný zo strany tých rodičov. Že pozri, Miško, ja som sa ťa pýtala, ako sa chceš rozhodnúť. Vybral si si robiť si úlohy hneď, keď prídeš zo školy. Alebo teda vybral si si oddychnúť si a robiť si úlohy až potom. A teraz už je ten čas. Potom už byť v tom dôsledný, pevný, lebo aj jednak to dieťa sa rozhodlo a jednak aj my ako rodičia potrebujeme byť niekde dôsledný a pevný. Do akej miery pomáha možno, keď by niekto dával deti na krúžky? A teda zo školy niektoré deti majú tých krúžkov viac, niektoré menej, niektoré žiadne. Do akej miery nám pomáha aj toto začleniť sa do toho nového režimu? Je to podľa vás výhoda, nevýhoda a možno optimum krúžkov, ktoré vy vnímate, že by malo to dieťa mať? Krúžky sú veľmi fajn, pokiaľ si ich aj jednak dieťa vyberie, že napríklad je to športovo zdatné dieťa, ktoré má rado skupinové športy alebo športy a páči sa mu futbal alebo hokej alebo plávanie. Vybralo si ho samo, tak je to veľmi fajn. Alebo ak sú to deti, ktorých baví hudba alebo hudobná, tak zase nejaký hudobný krúžok alebo nejaký kreatívny, tvorivý krúžok. Takže pokiaľ si to dieťa, ten krúžok vyberie, je to fajn. My odporúčame, väčšina aj z mojich kolegov, maximálne tie 3 krúžky. Ja si myslím aj, že jeden stačí, ak si ho dieťa vyberie, lebo keď už sú tie krúžky, dajme tomu 3 a viac, a už sú, niektoré sú aj 2-krát do týždňa, že napríklad pondelok, piatok, niektoré sú aj 3-krát do týždňa, tak už je to veľa na tie deti. A potom mám skúsenosť tu, že tie deti mi už hovoria o tom, že im chýba ten voľný čas. Mm-hmm. Že jednak trávia čas dlho v tej škole, kde sú nejaké povinnosti, nejaké úlohy, nejaký režim. Potom prídu pre nich rodičia, idú na nejaký krúžok. Tam je to zase o nejakých pravidlách, zase o nejakých aj možno úlohách, čiže chýba tam zase taká tá voľnosť a taká nejaká voľná hra. A potom prídu domov a zase si potrebujú ešte sadnúť na tie úlohy a robiť si úlohy, čiže zase nejaké povinnosti. A potom už rýchlo je čas ísť spať alebo nájsť sa ísť spať. A naozaj tam chýba ten čas na taký relax, na také uvoľnenie, aj na takú nudu, ktorú by si mali deti zažívať. Ale hlavne si teda po tých povinnostiach oddychli. A toto tam chýba. Možno sa aj dostávame k tomu, čo som tiež sa chcela opýtať, a to je možno nejaký taký model, či už ideálny, alebo aj reálne dosiahnutelný, ako by mal vyzerať ten deň dieťaťa, čo sa týka možno aj toho, koľko by malo času zahŕňať učenie, voľný čas, záujmy, možno aj čas s mobilom a televízia, plus kedy by to dieťa, rozprávame sa o základnej škole, skúsme teda na tie staršie teraz aplikovať do toho 9. ročníka, kedy by mali ísť možno aj spať, aby vlastne ráno boli oddychnutí a nejakým spôsobom to fungovalo celé. No, ja by som to tak snažila možno aj niečom zo všeobecniť, že ísť spať závisí od toho, že kedy zase ráno vstávajú tie deti. Mal by tam byť ten spánok tých 7-8 hodín, tých 8 hodín ideálne, aby tam ten spánok bol.
Čiže aby nemali menej spánku, aby nemali zase príliš veľa spánku, aby neboli až tak prespaté, ale hlavne teda, aby išli spávať v rovnaký čas, aby vstávali takisto v nejakom rovnakom čase, čiže aby mali ten režim taký pravidelný. Toto je dôležité. Sú potom deti, ktoré áno, majú potrebu ísť spať trošku neskôr, aj možno z hľadiska alebo z dôvodu toho, že ten deň majú taký akoby preplnený, že sú tam aj tie krúžky, potom povinnosti, nestihnú si ani len sa odreagovať, oddychnúť si. Tak také deti majú potom prirodzene tendenciu ísť, predlžovať ten čas toho zaspávania alebo toho spánku a ísť spať čo najneskôr. Takže aj od tohto to závisí. A potom závisí, že či je to fakt ten prvý stupeň, alebo je to druhý stupeň. Zase závisí od toho, ako zvládajú školu. Že či majú informácie zo strany školy, zo strany učiteľov, že tie deti sú napríklad unavené, že nevnímajú, že im uniká tá pozornosť, že nevládzu, alebo aj ležia na tej lavici alebo stole. To už sú zase také signály, že asi by bolo dobre ten režim upraviť a ísť spať skôr. Dobre, skúsme sa vyjadriť teraz ešte aj k tomu ostatnému, teda koľko by malo zahrňať možnosť toho poobedia čas aj na ten televízor a mobil, teda nejaké tie elektronické zariadenia, koľko čas pre neho možno aj to leniošenie a to učenie samotné, či rodičia majú dbať na to, aby to bolo možno minimálne hodina denne, dovtedy stihnúť napísať úlohy dve, viac, ako by malo to ich poobedie vyzerať, ak to vieme možno aj alebo percentuálne nejako rozložiť. Áno, áno. Percentuálne to asi neviem úplne rozložiť, ale zase závisí od toho, že aké je to dieťatko. Že keď je to dieťa, ktoré mu idú aj tie povinnosti rýchlo, že dokáže si úlohy spraviť fakt, že do hodiny alebo možno aj kratšie, tak také dieťa, myslím si, že tam nevidím nejaký dôvod na to, aby si nemohol vybrať, že ako potom už ten čas chce tráviť. Samozrejme je dobre, keď rodičia vedú deti tomu a aj sami idú príkladom, že nie sme celý deň na tom televízore alebo na tých mobiloch, že zoberú tie deti aj niekam do prírody, alebo niekam sa prejsť, alebo keď je ešte teplo, tak sa niekam okúpať, alebo na plaváreň, alebo ja neviem, ale hlavne teda do tej prírody. Alebo zahrajú sa spoločne nejaké interaktívne hry. Čiže je to veľa o tom, že ako ten čas, alebo ako ukazujú to trávenie voľného času tí rodičia, akým idú príkladom. Ak sú to rodičia, ktorí sú od rána do večera na televízore, alebo pozerajú televízor, alebo na mobile, tak môžu očakávať čokoľvek alebo niečo iné, ale ak to tie deti majú toto za príklad, za vzor, tak majú potrebu alebo tendenciu robiť to isté. Čiže tiež vyhľadávať ten počítač, ten telefón, lebo však aj táto, aj mama sú stále na telefóne alebo pozerajú telku. Ale ak sú to rodičia, ktorí aj vedú deťom k nejakým iným činnostiam, k nejakým hrám, nejakým interaktívnym alebo idú niekam von, tak tie deti zase toto preberajú. Čiže nedá sa potom teda povedať, že možno koľko hodín je optimálnych napríklad pre tieto deti, povedzme základná škola, aby strávili pred televízorom doma alebo na tom telefóne, že je to podľa vás nejaká hodina, dve max? Je to také optimálnejšie, no, tie dve hodinky alebo takto, ale realita je taká, že tie deti pozerajú tú telku, alebo teda sú na tých mobiloch, keď už majú mobily dlhšie. Lebo zase deti dnešnej doby aj s tým vyrastajú, aj tie telefóny naozaj využívajú, aj sa v tých telefónoch a v tých technológiách dokonca lepšie orientujú ako niektorí z nás, ako my. Čiže oni tým už žijú a oni tým aj budú žiť. Oni tie telefóny využívajú už teda na tom druhom stupni aj hlavne teda na takú komunikáciu s rovesníkmi, s kamarátmi. Majú tam skupiny vytvorené, čo viem, na WhatsAppe, alebo majú aj tieto sociálne siete rôzne. Čiže oni cez to aj komunikujú, ale môžu cez to aj nejaké poznatky nadobúdať, alebo teda niečo sa cez ten internet napríklad dozvedieť. Takže úplne by som im to nebrala. Samozrejme, aby to nebolo na úkor tých povinností. Že ak deti majú splnené všetky povinnosti, ak majú urobené úlohy, ja neviem, nejaké povinnosti okolo domácnosti, že majú poriadok v izbe, ak teda na tom rodičia trvajú, lebo sú aj zase rodičia aj ako rodičia. Niektorí, ktorí trvajú na tom poriadku a niektorí, ktorým to nevadí.
ale väčšine teda rodičov to vadí, takže ak aj domáce povinnosti majú deti splnené, ak hygienické návyky majú dodržané, hlavne tí na tom druhom stupni, tak uvoľniť sa pri tých technológiách, pri tom telefóne alebo pri tom televízore si nemyslím, že je také zlé. Zase, aby mali pod ohľadom aj to, že ako ten čas trávia na týchto zariadeniach, či už na televízore alebo na tom telefóne, že čo tam robia, ale nie s takým tým prístupom, že čo tam ty toľko si, alebo čo tam toľko robíš, alebo s takým tým už negatívnym postojom, ale skôr s takým záujmom, že pozri, veľmi by ma zaujímalo, že čo tam všetko ty robíš, alebo čo tam všetko vieš nájsť, že zase závisí od toho tónu, že s akým tým tónom toho hlasu a s akým tým prístupom sa s tými deťmi bavíme. Ak je to s tým záujmom, tak sa vieme veľa toho od nich dozvedieť, že ako tam ten čas trávia, prečo tam majú potrebu toľko toho času tráviť, lebo naozaj, čo ja mám skúsenosť na tom druhom stupni, tak tie deti to využívajú práve na to, že majú tam tých kamarátov a komunikujú. Mm-hmm. No aký je váš názor, možno sa k tomuto týka presne tomu postoju, že aký by mal rodič zaujať v prípade, že teda niečo nejde dosiahnuť, má to dieťa nejakým spôsobom motivovať a odmeňovať, alebo práve sú tie dni alebo prípady, kedy aj tresty sú na svojom mieste? Takže tresty nie. Tresty určite nie. Ja som úplne proti trestom. Skôr dôsledky zavádzať do tej výchovy alebo do tých výchovných prístupov, a ktoré nemusia byť vždy logické. Dajú sa vyvodiť aj nejaké iné dôsledky, ale aby na to deti boli pripravené, že čo ich čaká, keď. Čiže to je vlastne rozdiel medzi trestom a medzi tými dôsledkami, že trest je väčšinou o tom, že deti na ten trest nie sú pripravené. Niečo sa stane, ja neviem, neurobil si úlohy, alebo dostal som zlú známku, alebo neupratal som si izbu, alebo prišiel som neskoro. A bum, príde hneď nejaký trest, že týždeň nepôjdeš von, alebo týždeň nebudeš pozerať telku, alebo odložím ti všetky tvoje autička, alebo jednoducho takto. To je veľmi, veľmi zraňujúce pre deti. Mm-hmm. A deti na to neboli pripravené na takýto dôsledok, ale je to teda ten trest. A v prípade tých dôsledkov ide o to, že upozornia dopredu tie deti, že pozri, ak toto, ja neviem, nebude, ak sa rozhodneš nemať tie úlohy správené, alebo poupratovanú izbu, alebo ja neviem, neísť do tej sprchy, tak sa rozhodne, že dá tomu nejaký ten dôsledok. No a keď ono sa ten dôsledok stane a nakoniec k tomu dôjde, tak potom stále nie je na mieste teda ho napríklad potrestať, keď bol s tým predtým oboznámený. Ten negatívny dôsledok. Áno, myslel som to tak, že dá tomu nejaký ten negatívny dôsledok a pripomenúť mu, že pozri, ja som Aby ste sa mali na čo odvolať. Áno, ty si sa rozhodol takto a teda nesieš si za to tento dôsledok. Mm-hmm. Aby sa deti učili aj v tom aj nižšom veku, ale aj vo vyššom už prijímať nejaké tie dôsledky za svoje rozhodnutia. Uh-huh. A čo tá opačná strana mince, že teda rodič možno upláca do istej miery, že ho odmeňovať bude, ak napíšeme teraz tie úlohy, ak vydržíš, tak bude to a toto, je podľa vás správne, alebo ani toto by nebol úplne tiež v podstate správny prístup k dieťaťu? Ja nie som veľmi za toto uplácanie, lebo to sa môže v konečnom dôsledku tým rodičom vyplatiť, alebo teda keď budú tie deti staršie, tak sa im môže stať, že aj oni, že budú tie deti trvať stále na niečom možno drahšom, alebo inom, alebo náročnejšom. Takže oni potom skúšajú tie deti viac a viac a viac. Takže toto by som neodporúčala, takéto akoby uplácanie alebo to odmeňovanie. Skôr, aby podporovali tie deti v tom, že aby ich oceňovali, lebo tam je aj rozdiel medzi chválením a medzi oceňovaním je ten, že pri oceňovaní oceňujeme hlavne také tie vnútorné zdroje toho dieťaťa a takú tú aj nejakú vnútornú aj motiváciu a také vnútorné nejaké schopnosti, vďaka ktorým niečo dokážu. A tým, tým, že si to všímame a tým, že to oceňujeme, tak deti v tom naďalej pokračujú, lebo chcú byť aj ďalej za to oceňované a začínajú si aj znútorňovať nejaké tie vlastnosti tým, že na nich aj upozorníme, že ja neviem, sa snaží v tom a v tom, alebo že dokáže byť trpezlivý, alebo že skôr
aj pri tom učení podporovať deti v tom, že ja viem, že sa dokážeš aj sústrediť, viem, že pripomínať im situácie, v ktorých sa dokázali sústrediť alebo v ktorých dokázali pri nejakých činnostiach, aktivitách vydržať. Ja neviem, môže to byť stávanie lega alebo nejakej dráhy alebo pucle, že ukazovať im tie ich zdroje, ktoré keď takto budú posilňovať a takto ich budú vlastne oceňovať, tak v tom tie deti bude šanca, že budú v tom pokračovať a nebudú sa vzdávať a podobne. Možno tuto, keď sme už aj nejaké tie, aj počas vlastne celého rozhovoru evidujeme nejaké teda vety, čo by rodičia mali hovoriť, naopak, ako by s deťmi komunikovať nemali, tak vieme povedať, možno aj tá forma chvály, že ako by, vraj som sa ja dočítala, neviem, že by to nemalo mať napríklad formu chvály, že si dobre, šikovné dievča, lebo dieťa môže stratiť vnútornú motiváciu a ostať závislo od pochvály, ale že by mali podľa teda tej konkrétnej odborníčky, nemali by ani vyjadrovať osobné očakávania, budeš domov nosiť samé jednotky, včeličky. Tak ako by vlastne ten rodič mal komunikovať s tým dieťaťom, aby malo pocit, že v tej škole naozaj mu to ide, alebo mu to nejde, že to zvládnu, alebo pri tých úlohách jednoducho nejaké také vety, ktoré možno keď by sa veľa rodičov aj muselo naučiť, by im do budúcna mohlo pomôcť vo vzťahu s tým dieťaťom. Áno, no tie príklady, ktoré ste uviedli, tak tam môže presne vďaka tomu, alebo tým, že hovoríme deťom, keď prinesú napríklad jednotku a hovoríme im, že výborne, ty si taký šikovný, ty si jednotkár, alebo som na teba hrdý, hrdá, že si priniesla jednotku. Tak za týmito vyjadreniami je to, že dieťa sa stáva závislé na takejto vonkajšej pochvale. A stáva sa závislé na tom nejakom vonkajšom zdroji nejakého toho dospeláka. Či už je to rodič, alebo potom môže byť závislé od iného človeka, aby ho teda chválil, že bude robiť nejaké veci len preto, aby ho pochválili. Čiže toto nie je dobré, ale je dobré, keď chceme podporiť dieťa v tom, aby sa nevzdávalo, aby pokračovalo v tej usilovnosti, v tom učení sa, v robení si tých povinností, tak je dobré skôr oceňovať to, že ako sa to dieťa snažilo, koľko reálne, ja neviem, času nad tým sedelo, alebo ako sa na to sústredilo, alebo ako sa pripravovalo, alebo Čiže povedať, že je výborné, že vidíš, aké ti donieslo výsledky to, že si nad tým strávil toľko viem času. Viem o tom, áno. Tak. Áno, skôr tým spôsobom, že viem, že koľko si sa na to pripravoval, viem, že si tomu trávil, že si tomu, že si veľa času tým obetoval. Strávil, áno, veľa času si tomu obetoval, veľa si sa na to pripravoval, takže viem, že si sa veľmi snažil, aby sme podporili vlastne tú snahu ďalej, aby sa to dieťa nezačalo vzdávať. Ale aby sme ho neorientovali výkonovo na tie známky, na tie jednotky, lebo môže sa stať, že priniesie aj dvojku, aj trojku a môže sa to stať z rôznych dôvodov. Čiže skôr zase potom oceniť to, že alebo orientovať sa na to aj, že s akým pocitom to dieťa prináša tú nejakú horšiu známku, že či je smutné, či je nahnevané, či ho to trápi. A zase ale vyzdvihnúť to, že ja viem, že ty si sa na to pripravoval a že ťa to teraz trápi. Chcel by si mať možno lepšiu známku. Čiže zase, aby nebolo to dieťa závislé od nás, ale aby sme sa upriamovali viacej na ňo a aby sme ho viacej podporovali v tých jeho vlastnostiach, aby tie ďalšie ciele chcel dosahovať. Alebo tie známky. A čo ak sa dieťa nevie adaptovať a má doslova stres, že do tej školy, ako začal školský rok, chodiť nechce? Existujú nejaké stratégie zvládania vlastne toho stresu, respektíve ako pracujete s takýmito jedincami? No to zase závisí od toho, že z akých dôvodov vlastne to dieťa nechce ísť do tej školy a tam by som pátrala presne po tom, že či tam ide o to, že tie úlohy, že nechce sami. Zase prečo sa mu, alebo že nechce sa mu sedieť v tej lavici alebo počúvať pani učiteľku. Zase, že prečo sa mu nechce počúvať pani učiteľku. Môže tam byť nejaký problém s autoritami. Alebo nechce sami preto, že tam nemám kamarátov napríklad. Že myslím si, že tam nezapadnem alebo že sa stretáva s tým, že ho odmietajú tie deti. Čiže zase tam môže ísť o to začlenenie sa, alebo tú sociálnu stránku, tú socializáciu. Alebo tam môže ísť o to, že
že mu budú chýbať tí rodičia, alebo teda tá voľnosť a zase z akého je to dôvodu. Čiže tam už ja odporúčam, aby ak je to veľmi také výrazné odmietanie s veľkými problémami ísť do tej školy, aby už vyhľadali tú odbornú pomoc toho odborníka, psychologa, že čo tam vlastne ide. Čo sa tam deje. Aby ho potom nasmerovala vlastne podľa toho dôvodu sa vedeli ďalej odvíjať. Vy ste, ako som už spomenula, certifikovaná psychologička pre terapiu hrou pre deti a filiálnu terapiu pre rodičov, čo teda znamená, že aby sa zlepšili aj tie vzťahy medzi práve rodičom a dieťaťom. Tak aké školské možno problémy sa vyskytujú najčastejšie, trápia rodičov aj teraz? Čím sa stretávate v praxi na začiatku toho školského roka vy najviac? No, najčastejšie je to práve tá adaptácia, ale to skôr v období toho nižšieho veku pri nástupe do tej materskej školy, tej škôlky, že tam trvá naozaj tým detičkám, kým sa adaptujú, závisí aj od toho, že ako sú na tú škôlku pripravené, alebo ako sú potom zase na tú školu pripravené. Že niekedy sa napríklad môže stať aj, že dieťa, to som možno zabudla aj povedať, že pri takomto odpore alebo takej tej neschopnosti sústrediť sa v tej škole alebo robiť si povinnosti a tak ďalej, tam môže ísť aj o to, že dieťa ešte nebolo zrelé dostatočne na nástup do tej školy. A rodičia alebo z nejakých dôvodov sa ponáhlalo. Nechceli dať školy, odklad. Nechceli odmietli napríklad odklad, čo v dnešnej dobe je veľká výhoda, že v škôlkach robia vyšetrenia, orientačné vyšetrenia školskej zrelosti alebo potom také komplexnejšie vyšetrenia tej školskej zrelosti, diagnostiky, na základe ktorých potom odporúčajú rodičom aj po konzultácii s učiteľkami tej škôlky, že či je dieťa vhodné na nástup do školy, či už je zrelé, alebo ešte by bolo treba počkať. A niektorí rodičia si urobia po svojom. Dieťatko dajú do tej školy, pritom ja som názoru, že nech sa dieťa hrá čo najdlhšie, ako môže kľudne ísť do školy až v tom 7. roku života, pokiaľ nie je ešte dovtedy zrelé. Nič im neutečie, lebo tá škola bude pokračovať ešte dlho. Takže nech dozrie aj po tých všetkých stránkach sociálnej, emočnej, lebo môže tam byť aj sociálna stránka, nerozvinutá emočná stránka, pracovná, rozumová. Takže ak po týchto stránkach dieťa nie je zrelé, tak radšej počkať ešte v tej škôlke alebo v nejakom prípravnom ročníku. Čiže môže tam ísť aj o toto, že napríklad dieťa sa tam nedokáže sústrediť alebo nedokáže vydržať počas toho vyučovania na jednom mieste. Môžu tam byť aj nejaké poruchy učenia alebo poruchy správania. Takže a tie staršie deti vám čo hovoria? Prečo do tej školy napríklad nechcú chodiť? Alebo s čím majú najčastejšie problém? Napríklad je to práve prestaviť sa na ranné vstávanie, písanie úloh. Mnohí možno majú problém tiež, keď prechádzajú, buď ako vy hovoríte, z materskej školy do základnej, alebo niektorí možno práve zo 4. ročníka do 5., kedy sa menia učitelia. Čo sú také možno kľúčové tiež faktory pri tých o niečo starších deťoch, žiakoch? No najčastejšie sa ja stretávam s tým, že jednoducho sa im nechce ísť do tej školy práve skrz tých povinností alebo skrz toho, že zase sa musia učiť a byť v lavici a chodiť do školy a ráno vstávať a každý deň byť v tej škole a hlavne si robiť tie domáce úlohy. A viem, že tých domácich úloh majú naozaj deti veľa. A preto aj nie som zástancom toho, že preťažiť tie deti ešte nejakými ďalšími edukačnými krúžkami alebo celkovo krúžkami, kde zase musia dodržiavať nejaké pravidlá, lebo tých pravidel v škole je dosť. A tých úloh majú fakt, že veľa tých domácich úloh. Takže preto až tak tie krúžky neodporúčam, toľko teda tých krúžkov, ale skôr už potom taký voľnejší program, ale teda áno, stretávam sa s tým, že najčastejšie práve skrz tých úloh a z tých povinností. Ale potom samozrejme, že keď sa aj rozprávame buď v terapii a podobne, tak hľadáme aj také tie pozitíva, že čo mali v tej škole radi alebo čo im možno cez prázdniny chýbalo, čo nemali, tak to sú práve tí kamaráti. Že niektorí majú tých kamarátov aj v okolí toho bydliska, ale niektorí sa s nimi stretávajú len v škole. Takže takí potom hovoria, že tí kamaráti im chýbajú. Tak na záver by som možno vás poprosila, že nejaké možno 3 body, keď by ste zhrnuli, že na čo by určite rodičia mali myslieť, keď sa ich deti budú vracať do škôl, aby to teda bolo čo najlepšie a hladké. Tak hlavne, aby im dali priestor, ktorý
môže byť naozaj individuálny na to nastúpenie alebo na také zvyknutie si naspäť na tú školu, na tie školské povinnosti, aby im dali priestor zároveň aj na ventiláciu tých pocitov, tých emócií spojených s tou školou. Aby hneď nezastavovali to, že sa hnievajú, že sú smutní, že majú strach a tak ďalej. A hlavne ten hniev, aby nezastavovali, lebo je pochopiteľné, že sa aj hnievajú, že musia tie prázdniny skončiť a musia ísť do tej školy a sedieť v lavici a nemať ten deň úplne voľný. Takže aby im vyjadrili aj pochopenie, porozumenie, podporu, aby po tej škole im nechali aj tú voľnú hru alebo taký voľnejší program, aby po tej škole nešli hneď po nejakých úradoch alebo vybavovať nejaké veci, ale aby išli niekam do prírody alebo niekam na nejaké ihriska alebo do nejakých krúžkov, teda do nejakých kútikov, aby nechali tým deťom hlavne teda aj tú voľnosť po tej škole a možno tie úlohy robili teda ako ktoré deti, no niektoré skôr, niektoré bezprostredne po tej škole, aby potom mali zase voľnosť a ten voľný program, alebo teda aby išli s nimi niekam do prírody von a potom si urobili tie úlohy a potom aby im zase umožnili taký ten voľný program. Alebo podľa dohody, ktorú keď si na stole, aby ju dodržali. Alebo podľa tej dohody. Tak ja vám ďakujem za dnešné informácie a prajem veľa úspešných klientov a ešte raz ďakujem za prijatie pozvania. Ďakujem a ja ďakujem za pozvanie. Ak chcete zvládnuť návrat detí do škôl čo najlepšie a netrápiť ani ich, ani seba, určite si vypočujte náš dnešný rozhovor. Na túto tému som sa rozprávala so psychologičkou magistrou Silviou Pokusovou.